Predstavte si, že snívate o vlastnom bývaní, ale stretávate sa s vysokými cenami a dlhými stavebnými procesmi. Byty za 180 000 eur a domy za 200 000 eur, navyše s komplikovanou a časovo náročnou výstavbou. Máme pre vás riešenie. Firma Kodima ponúka prelomové modulové domy, ktoré sú plne kolaudovateľné a majú prvky mobility. Tento systém vám umožní jednoduchý a bezstarostný proces výstavby, bez kompromisov na kvalite. Predstavujeme vám modulový dom Emiko, ktorý je navrhnutý predovšetkým na bývanie. Plnohodnotných 50 metrov štvorcových za neuveriteľných 44 500 eur na kľúč, alebo 96 metrov štvorcových za 92 000 eur. Stačí len zabezpečiť pozemok a my vám dom dopravíme a zložíme priamo na mieste. Na rozdiel od klasických mobilných domov, ktoré sú vhodné skôr na rekreáciu, Emiko je modulový montovaný dom, ktorý bol navrhnutý hlavne na bývanie. Ako jediný svojho druhu nemá žiadne tepelné mosty. Ponúka plnohodnotný priestor, vďaka skvele prepracovanému pôdorysu. Pre tých, ktorí potrebujú viac priestoru, je tu verzia od 36 do 50 metrov štvorcových s názvom Emiko, alebo dvojmodulový systém nad 50 metrov štvorcových s názvom Soft Home. Pozor na kontajnerové systémy, ktoré nie sú vhodnou alternatívou kvôli problémom s kolaudáciou, tepelným prestupom a nedostatočným statickým zaťaženiam. Kontajnerové moduly, určené na bufety, nie sú vhodné na bývanie. Emiko a Soft Home sú navrhnuté pre západný trh a spĺňajú podmienky pre najnáročnejšie snehové pásma. Ich masívna oceľová konštrukcia zaručuje odolnosť, pevnosť a dlhú životnosť presahujúcu 100 rokov. Žiadne tepelné mosty a rosný bod zabezpečujú čistý, neplesnivý interiér, skvelú izoláciu a mesačné náklady okolo 50 eur. Ide o patentovaný systém od konštrukcie až po montáž. Na kvalite sa nešetrí. Ušetrené peniaze na lacných alternatívach sa zvyčajne prejavia do 5 rokov bývania a náklady spojené s odstránením chýb a nedostatkov ďaleko prevýšia rozdiel, ktorý človek doloží pri kvalitnej stavbe. Vyberte si Kodima modulové domy pre svoje nové, kvalitné a cenovo dostupné bývanie. S nami je váš sen o vlastnom dome na dosah ruky.